v tomto období ubehli 2 roky od toho, ako ste prebrali tím. Čakali ste, že pri nástupe, že dostanete až takúto metu, dvojročnú? No tak ja som hlavne veril mužstvu, tam Števo Horný skončil potom, lebo pretože tie ambície Vionu boli jednoznačne postup a tam sme boli prepadnutí, myslím, že až na 4. mieste v tej prvej lige. Tak museli naši funkcionári niečo urobiť a rozhodli sa teda, že pre nový impuls odvolajú Števa Horného a ja teda som s ním robil už 3/4 roka ako asistent, tak sa rozhodli pre mňa. A to, či som... Ja som si hlavne veril a veril som tomuto mužstvu, že keby som neveril tomu mužstvu, tak určite tú funkciu nezoberiem a my sme ten náskok prakticky dobehli, aj keď teda myslím, že za môjim vedením v prvej lige sme prehrali na jeden zápas, ten jesený v Ružomberku a teda chvála Bohu sme to dotiahli až do tej Sorgon ligy. Čo bolo vtedy taká najťažšia vec? Možno dať psychicky dokopy mužstvo, ktoré nebolo zvyknuté na to, že vyhráva, pretože vypadlo z Sorgon ligy. Potom dá sa povedať, že nedominovalo v prvej lige. Bolo to najťažšie dostať ho z takého psychického útlmu? Tak neviem, či tam boli v psychickom útlme, ale troška sme zmenili metódy, formy, prostriedky. Ja mám troška iné prostriedky ako tréner Horný, aj keď teda musím povedať, že odvedol dobrú robotu, mužstvo bolo veľmi dobre kondične pripravené, ale čo sa týka hernej stránky, tie moje predstavy boli trošku iné. Každý hlavný tréner má svoju filozofiu a pomaličky to mužstvo alebo sme ho pretvarovali k tej mojej filozofii, to, čo sme chceli hrať a to, čo hráme. No, ste pri Kormidle 2 roky, čo na slovenské pomery nie je veľmi bežné. Zdá sa, že máte aj dosť veľkú voľnosť. Čomu to pripísať? Tak ja viem, jak to funguje v iných kluboch. Bol som v Ružomberku, bol som v Banskej Bystrici alebo v Trnave a súhlasím, že naozaj je to choroba u nás tých funkcionárov alebo zodpovedných majiteľov, ktorí majú podľa nich právo zasahovať do klubu, ale či je to správne alebo nesprávne, pretože trénera by mali nechať pracovať minimálne rok a potom zhodnotiť jeho výsledky, čo sa málo kde robí, pretože futbal nie je výrobný sektor, že dneska si poviem, že vyrobím 10 aut a tých 10 aut vyrobím. Futbal je šport a je tam aj super a každý chce vyhrať. Tak ja si myslím, že teraz sa to ukázalo, že asi to bolo rozumné, alebo teda Vion pracuje dobre v tomto smere, že necháva trénerov pracovať a naozaj sa nám to pracuje dobre, sú tu výborné podmienky a v tomto smere není žiadny problém. Na čo ste za tie 2 roky najviac pyšní? No tak ja som pyšný na celé mužstvo, pretože to mužstvo sa systematicky stabilizovalo, sa doplnilo vhodné a vlastne v tých naozaj výborných podmienkach, čo tu máme, ihriska, hotel, ubytovanie, stravovanie, ale zase musím povedať, že v podmienkach, čo sa týka finančných odmen hráčov, tí hráči sú naozaj veľmi skromní a si to zaslúžia. A ja som na nich pyšný práve preto, že vedia, jak sú platení hráči v iných kluboch a teda odvádzajú fantastickú robotu a že futbal nie je len o peniazoch, ale aj o srdiečku. Takže práve futbalové srdce môže za to, že tým, ktorý má najmenší rozpočet v lige, sa drží v tej hornej polovici tabuľky? Je to partia výborných chalanov, ktorí ja hovorím stále, že sú aj do koča, aj do voza. Jasne, že základom všetko je konkurencia. Máme úzky káder, ale kvalitný. Za to je kvalitný a potom aj tie tréningy sú emotívne a snažia sa každý deň zlepšovať a to je tá naša devíza.